Tak ja som bola len rada, že tam prišiel, pretože dostali sme variť také jedlo, čo sme nemali ani šajnu o tom jedle, hej. Ako sa to pripravuje, nevedeli sme, ako máme začať, aké súroviny použiť, kedy ich máme použiť. Takže ja som bola len rada, že prišiel, ochutnal, pomohol, poradil. Chcel poradiť, no. Len človek vtedy nevie, že či chce poradiť, lebo aj keď sa na ňo človek pozrie, že sa trošku priusmieva, neviete. Je to, treba si to skúsiť. Najťažšie je to na tom, že naozaj sme nepoznali tento recept a nemohli sme usúdiť, či nám radí dobre, alebo že či si robí srandu, alebo ako, no fakt nevedeli sme. Á, jej, to bola radosť, no. Ja vždy, keď sa z niečoho poteším, vždy si dám nejaký tanček, alebo niečo poviem, alebo si začnem niečo spievať, ale jednoducho to ide, tak zhlboka to vyhrkne a je to von. Ja buď sa chytnem za hlavu, poviem si, kto mi toto želal a vydýchnem si. Každý to má inak. Každý tú radosť prejavuje nejako inač, no. Niekto odpadne, niekto sa rozplače. Niekto sa hodí na kolena a šuchne sa, ako napríklad Vilko Hábo s bratom, hej. Každý máme ten prejav radosti, ten svojský, no. Rada tancujete? Alebo má to nejaký súvis? No, jej, to preto, lebo kde je hudba, tanec, klobasa, tam som. Takže asi tak.